Hudobná skupina Mijavské heligónky pokrstila svoje ďalšie CD v kultúrnom dome Samka Dudíka v Mijave. Petica hudobníkov sa tak divákom postarala o skvelý umelecký zážitok. Takmer pred 10 rokmi sa zišlo zo pár nadšencov, ktorým učaroval rovnaký hudobný nástroj heligónka. Toto spojenie sa postupným vývojom a zmenami vypracovalo na úspešnú skupinu s názvom Mijavské heligónky, ktorá do dnešného dňa baví svojich priaznivcov. V marci uzrelo svetlo sveta už ich tretie CD. Je to taká výberovka ako klasický žáner, teda Záhorie, Morava, Mijava a samozrejme slovenské pesničky. No, podarilo sa nám do toho tam spraviť takú smesku, že by mala zaujať každého, hlavne z Mijaviata z blízkeho okolia. No, heligónka je moja taká druhá srdcová záležitosť okrem folklóru. Ja hrám už od útleho detstva, už od 12 rokov som mal prvýkrát heligónku v rukách. Skutočne tá heligónka má čosi blízko do srdca, oslovuje tú staršiu generáciu, ale dá sa povedať už aj mladšiu generáciu, preto ti chlapci vedia citlivo vyberať pesničky z tohoto paničiarského kraju. Skrátka, tá heligónka rozšírila na Mijave zase troška tú kultúru o niečo ďalej to posunula. Mijavské heligónky sa do povedomia ľudí dostali vďaka veľkému talentu, ktorý prezentujú na vystúpeniach po celom Slovensku, ale aj v zahraničí. Samozrejme, že sa nám páčilo veľmi vystúpenie, lebo my sa s nimi veľmi dobre poznáme. Áno. My sme taká spevácka skupina z Hrachovišťa, Hrachovienka sa voláme a spolu sme už mali tú česť aj sme vystupovali. Veľmi sa nám to páčilo, dobre sme sa zabavili, odreagovali a ožili sme dôchodci. Veľmi sa mi páčil a mám ho už aj kúpený. Príjemné stará túra a krajné. Výborné to bolo, no. Páčilo sa nám. Krst CD s názvom Na tom vršku Javoriny je pre kapelu dôležitým medzníkom v jej histórii. Vždy radostná udalosť, keď sa niečo nové narodí. Myslím, že sme tu boli radi, pretože k tomuto kraju ja teda osobne inklinujem, lebo som rodák z tohoto kraja. Tie pesničky majú všetky krásne, sú to ľudové, sú to také ľudezné pesničky, ktoré si vedia ľudia zaspievať. Som veľmi rada, že sa uskutočnil tento koncert Mijavských heligónkiek, pretože oni trošku váhali, ale taká príležitosť, ako je vydať tretie CDčko, si určite zaslúži, aby sa to dostalo do povedomia širokej verejnosti. Členovia kapely Mijavské heligónky vkladajú do piesni svoje srdce i dušu, čo oceňujú tak mladší, ako aj starší priaznivci, ktorých počet neustále pribúda. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.